Zdravičko, máme dneska deň číslo 9, našli sme si tu takýto altánoček hneď z rána, filtrujeme vodičku, dáme nejaký snečík a ideme kráčať ďalej. Chodníky fajnové, nohy totálne minus, energie není veľa, ale čo treba robiť? Kráčať. A tak. Let's go! Tak dáme si tu takýto servis nožičiek. Jaké to je, pane? Toto bolo potrebné. 15 km v nohách, našli sme tu na Nuky. Baš, ale... A užívame si tu na takomto krásnom miestečku. Tak a tamto v ďalke už je Göteborg. Bože, to je nádhera, už sme čo to prešli. Jaj. Ale inak, ak sa môžem vyjadriť, dneska bolo na kokot. Fest ťažko, fest zlé. Fest zlé, nedobre všetko, od človeka až po myseľ, až po všetko. Ale musím zase dodať, že fest pekne sme mali výhľady dneska.